Is this a great opportunity? Hi, how you guys doing? This is visionary entrepreneur Valentine one more time, sharing this quick short video with you guys, sharing some information on visionary and what is Capricorn. Okay, it's a digital cryptocurrency, and it's the next big thing. If you guys are not familiar with this, you guys should educate yourself and watch a great documentary, which I recommend for any entrepreneur to watch, and it's called The Rise and Rise of Bitcoin. The Rise and Rise of Bitcoin. I suggest you watch it, and you'll get a better understanding, a better grasp on how this business is booming and how is this a great opportunity for anyone to get involved and get involved now. I would love to welcome you guys to my team, but with that being said, I'm going to keep this short and I'm going to let the video do all the talking. All right, hope to hear from you guys soon. The Visionary's Story, Shaping the Future. Let me tell you the story behind the story. More and more people are becoming familiar with cryptocurrency. There are many cryptocurrencies, and Bitcoin is the most known of all. If you don't know what Bitcoin is, please let me give you a short overview. It's internet cash, a decentralized currency and a transaction method that is gaining popularity because it represents a private and secure way to spend, send, and receive money through the internet. It has low transaction fees regardless of the amount, and no matter where you are in the world, you will have your Bitcoins within an hour. In 2009, you could buy Bitcoins for less than 1 cent. Today, the price is around $300. Bitcoin achieved this without any form of coordinated marketing. People can either buy these coins from exchange sites or even mine them themselves on their own computers. Mining is a process where you use a special software on an often specially configured computer to solve an algorithm, and by that, you actually create a coin. What if you could have the opportunity to go back to 2009 and buy Bitcoins? If you knew what would happen with Bitcoin when somebody asked you to buy some Bitcoins in 2009, you would most likely have bought as many as you possibly could get your hands on. Can you imagine what it could do for your financial future if you only bought coins for $1,000 in the early days? Sadly, we can't go back in time. But the good news is, we can learn from the past and act on it, if and when we are given a second chance. Capricorn is just that type of an opportunity, where you can be there from the start. Do you dare to miss it twice? So, why is Capricorn that opportunity? Simply because Capricorn has the features and the ability to be a digital currency that can be used by everyone. Capricorn will make digital currency accessible and easy to use. It is designed to handle commercial volumes of transactions. With Capricorn Wallet, transactions will be approved instantly. The system is designed to work hand in hand with fiat currency, not to replace it. Capricorn will take security measures to prevent illegal use where possible. It is designed to be fast adopted by merchants, giving the users a rapidly growing choice of businesses. It is more than just another coin. It's a multi-channel payment system with innovative marketing solutions. Unlike most other coins, Capricorn also uses an innovative and rewarding marketing program through a partnership with us at Visionary to spread the word. Our marketing program is so powerful that it can achieve much faster growth and adoption than other coins such as Bitcoin. Now that you learned about Capricorn and its potential, you need to know how Visionary will go forward with the marketing program. This is simple. We build teams, a community with a common goal. Join the march of millions of Capricorn users. The more users we have, the greater the value of the coin in the long run. It's amazing what we can achieve standing together. As you have seen with Bitcoin and what they have achieved, we can also do, all in a much shorter time, using word of mouth. Never before has the most used word in network marketing been more valid. Team. Together, everyone achieves more. How can I join this march and get Capricorn? Visionary has a unique mining agreement with Capricorn. All you need to do to get Capricorns is to purchase a Visionary product package for as little as €97 or €297.
With this action, you will get your first Capricoins as you automatically join Visionary's mining pool for Capricoins. One of the benefits of joining Visionary is that you do not need any special hardware, software, or knowledge to get Capricoins. You simply buy into the weekly Capricoin mining pool with Visionary. I want as many Capricoins as possible. What do I do for that? Besides that you're given an initial portion of the mining results in your week of purchasing your Visionary product package, you will also be given access to a wholesale marketplace for mining units. By using these mining units, you can participate in the mining pool every week and build up your wallet with Capricoins. What is this wholesale marketplace for mining units? This is a fully automated member-controlled market where the members buy and sell mining units between each other. In its basic form, the wholesale platform is simply a buy and sell, available 24/7 wholesale market for mining time with Visionary. Due to its price range settings, it will never cost more than €20 a week to participate in the weekly pool. If you take a closer look, you will figure out that this wholesale marketplace is the first of its kind and can be an opportunity in itself. By design, it's fair to expect your mining units can give you an additional profit if you use them correctly. At the very least, this will allow you to mine Capricoins and remain active in the system, free of charge. What is the best way to get mining units so I can get more Capricoin? By asking others to join the march, by recommending friends and family to purchase a Visionary product package, you will be richly rewarded. Visionary has an innovative and highly motivational reward plan. So, by spreading the word, you are not only contributing to the overall value increase of the coin, but also you will earn real cash that you can withdraw or use to purchase mining units and get more Capricoins. What do I do now? Don't miss out on this second chance. Contact your introducer and ask him to become a part of the team today. Don't worry, you'll be given all the training and tools you need in order to successfully spread the word. The march has started and it can't be stopped. The use of digital currency for everyday use is a true paradigm shift. Together, we will shape the future of online transactions. Tak ako vidíte, zapojil som sa do tohto systému ja, pretože viem o tom, že čo sa tu za týmto deje, za tým celým. Keďže ja som vizionár a chcem v tejto... Tak ako vidíte, ja som člen vizionári firmy, vlastne propagátor Capricoinu alebo CapriPay peňaženky, ktorá na internete bude pracovať s peniazmi, teda mimo bank. Môžete z mobilu na mobilu preposielať peniaze sebe alebo za transakcie, obchodovať s tým alebo aj platiť, alebo obchodníci si môžu nechať zaplatiť v Capricointoch a vyberú si peniaze z automatu v eurách alebo v dolároch, takže je to veľmi vynikajúca záležitosť a hlavne bez poplatkov, respektíve s minimálnymi poplatkami, nie ako v banke. Takže tento medzinárodný systém má obrovské vyhliadky, sú tu mimoriadne možnosti a tieto možnosti, ktoré tu máme, si môžete pozrieť aj v takto slajdoch, že tá peňaženka už funguje, už si ju niekto aktivizoval, ja ju mám tiež, ale ešte s ňou moc nepracujem. Sú tu takí ľudia, ktorí už robia, organizujú sieť, lebo to tiež sa vytvára pomocou networkingu, teda sa vytvára sieť z ústnou formou, sa podávajú informácie ďalej. Tu nie je žiadna firemná reklama alebo mediálna, takže ľudia si tu sami robia svoje aktivity, ale inteligentne, tak ako najviac teda vedia. A sú tu vlastne 3 druhy príjmov. Keď niekto pochopí, že mať takúto CapriPay peňaženku je výhodné, a tak vlastne zistí, že sa oplatí do systému zaregistrovať. A to tým pádom, že sú tu balíčky, keď niektorý si predplatí, tak za to má Capricointy. To sú tie digitálne žetóny, ktoré vlastne v počítači cez internet sa akože dostávajú z jedného miesta na druhý podľa toho, aký algoritmus sa používa. Kto už niečo kupoval na internete, alebo sa hral,
alebo stávkoval, alebo robil licity, vie, že jedno kliknutie mu odobere x peňazí z jeho účtu, ktorý má nastavený. Takže to kliknutie, to je úplne jedno v tom algoritme, že či je za tým dolár, alebo euro, alebo forint, alebo jen, alebo nejaký iný peňaz, žetón, alebo nejaká valuta, alebo digitálna valuta. Keď sa ľudia dohodnú, že toto budú používať, tak toto má cenu, ktorú vlastne už spoznáva celý svet. Prvým takým momentom bol Bitcoin, ktorý sa pustil túto revolúciu v peňažníctve. Po 5000 rokoch sa konečne niečo deje úplne ináč, demokraticky, čo chcú všetci, čo majú rozum a čo inteligentne zmýšľajú, pretože si predstavte, že v vývojových krajinách koľko ľudí nemá bankový účet a nevedia preposielať peniaze, iba veľmi ťažko a za obrovské poplatky, nehorázne poplatky. Keď niekto zarába $200 alebo 200 eur a z toho má $50 platiť za účet v najbližšom meste, čo je 70 km a odtiaľ posielať alebo sebe si nechať poslať na účet peniaze od bratra alebo od sestry, tak jasné, že ktorý žije povedzme niekde v Európe alebo v Amerike a chce mu pomôcť, pošle mu nejaké peniaze, tak jasné, že ľudia teraz už začínajú používať Bitcoin. Ale Bitcoiny dnes vlastne už dobíjajú ďalšie cointy, preto vznikajú nové a nové a už vyspelejšie a ľahšie kanály, ktoré už ľudia budú vedieť používať oveľa menej, teda sofistikovanejšie, je to menej zložité, je to, keď má niekto takúto peňaženku na mobile, tak z mobilu na mobilu si proste zaplatí, jeden druhému pošle peniaze. A ten Afričan, ktorý doteraz nemal šancu kupovať na Amazone alebo na eBay alebo niečo od vás, tak jednoducho, keď nájde na internete niečo, tak aj on si bude cez túto valutu môcť niečo objednať a zaplatiť a príde mu to poštou alebo teda zásilkou. Takže toto je demokratický spôsob, ako obchodovať, ako sa rozšíriť povedomie nových platobných kanálov a táto Capri Pay peňaženka má senzačné parametre a preto som sa rozhodol, že ju ja podporím a propagujem a vlastne aj ja si ju zamontujem alebo aplikujem do mojej web plázy alebo web shopu, ktorý pripravujem, kde sa už týmto bude tiež môcť platiť alebo používať aj ďalšie teda vymoženosti, čo na tej stránke budú. Takže takto vám hovorím, pozrite sa lepšie, že čo je za týmto, lebo takáto vynikajúca príležitosť tu už dávno nebola. Môžete sa stať investormi už z mála peňazí a tie peniaze vám budú sa kumulovať a budete tu zarábať 3 spôsobmi, alebo aj viacerými. Jedným spôsobom, že rastie teda cena, tá hodnota tých kryptovalút tým, že čím viac ľudí to používa, tým je vyššia cena. Vieme, že Bitcoin z 0,1 centu vyšiel aj na $1100, tak to je niečo nehorázne, to nikto s tým nepočítal. Lenže mi tu možnosť, ale už aj spadol, hej, teraz je okolo 600 eur. No ale keďže toto už ďalšie kryptovaluty asi nedokážu, alebo podľa toho, že aké budú mať parametre, koľko to budú používať, tak poučení z tej minulosti, aj keby sa tieto kryptovaluty pohybovali rozmení 100 alebo 50 eur, tak si predstavte, že čo to pre vás znamená, ak budete mať 1000, 2000, 5000 a 10 000 cointov, Capricointov a budú mať cenu povedzme $50. To je výnimočná príležitosť, ako sa stať investorom z mála, pretože to málo sa vlastne kumuluje pomocou automatizovaného systému, ktorý vám pomôžem poskladať. A ten automatizovaný systém pomocou toho sieťového marketingu vzniká binárny systém, kde sa vlastne dostáva 10% z vašich nových investorov do vašho cashbacku, teda dostáva sa to do vašej Capri kancelárie a aj tam vlastne firma, keďže doluje ďalšie Capricointy, vznikajú ďalšie kumulácie, z ktorých budete mať ďalší a ďalší profit. To som už spomenul 2 či 3 kanály na príjem a ďalší príjem bude z toho, že vlastne my hľadáme aj obchodníkov alebo partnerov, ktorí sa angažujú aj ako obchodníci alebo aj ako služby.
v tej Capripay peňaženke, pretože tu, keď vy začnete robiť vo svojom okolí propagáciu a nejaký webshop organizujete alebo pomôžete, aby aj oni používali túto aplikáciu na platenie ich aplikácií alebo ich služieb, nejaké kaderníctvo vo vašom okolí, alebo pizzeria, alebo potraviny nejaké súkromné, alebo železiarstvo, alebo aj nejaký výrobca, čo niečo vyrába, povedzme nejaké okná umelohmotné, alebo aj nejaké výrobky iného druhu, tak keď si to budú objednávať ľudia Capripay valutami, tak zaplatia cez túto Capripay peňaženku a ten obchodník alebo ten výrobca alebo predajca si to vybere v eurách ten svoj zisk. A je to veľmi rýchle a veľmi bezpečné táto transakcia, tieto transakcie. Mimochodom, okrem toho vlastne, keďže tak poviem taký príklad, ja bývam v Dunajskej Strede a tu povedzme prichádzajú turisti na termálne alebo do Gabčíkova na vodné dielo a niekto má Capripay peňaženku. Zmačne a pozrie si, lebo systém dokáže také niečo, že ukáže na mape, že kde sú Capripay partnery. A tam budú vyznačené, že tu v Dunajskej je povedzme 20 odberných miest. Tak napríklad termálne kúpalisko, môže sa zaplatiť Capripay. Hurá, ideme tam na termálne, alebo sa pozrú pizzeria. Hurá, ideme do pizzerie, aj tam sa môžeme s týmto platiť. Nemusíme použiť hotovosť, čo máme vo vačku, môžeme použiť túto peňaženku, kde máme rezervy. Ideme ďalej. Aha, tu je nejaké nákupné stredisko a tam sú 2-3 butiky, čo sa môže platiť Capripay. Super. Tu je kaderníctvo, super. Ideme aj sa ostrihať. Tu je benzínka, tu tiež sa môže platiť Capripay. Super, ideme ďalej. Potom budú vidieť, že je tu možné, ja neviem, vinotéka, nakúpiť si víno za Capripay. Ideme ďalej. Takže senzačné možnosti, excelentné možnosti a vy, ktorí pomôžete toto zorganizovať, tak budete mať podiel zo zisku aj vlastne z týchto obchodníkov, pretože aj oni si investujú teda do tých Capripayov, lebo nechcú vlastne takisto podiel zo zisku, pretože bude rásť. Hej? Takže jeden druhému pomôžeme a vlastne tým tým bankám, ktoré nás doteraz vydierali alebo vydierajú, tak pekne ukážeme chrbát a použijeme iné kanály a tieto peniaze sa budú používať inteligentnejšie a s menšími strátami, ako sa to robilo doteraz. Tak preto vám hovorím, pozrite si tieto veci, to sú vynikajúce, máte možnosť teraz vstúpiť do systému a keď to pozeráte ešte pred 18. septembrom 2016 túto nahrávku, tak kľudne sa prihláste na moje telefónne číslo a pôjdeme spolu do Viedne na medzinárodnú konferenciu, kde prídu aj z Číny, aj z Ameriky, z celého sveta Capripay partneri, ktorí už niečo dokázali alebo ktorí toto už majú rozbehnuté v ostatných štátoch a poučte sa od nich, ako to robia, čo robia, aké vynikajúce výsledky, aké sú tu vízie, aké ďalšie postupy sa tu organizujú. Bude to simultánny preklad, hovorím vám, príďte so mnou na tú konferenciu, je to niečo paráda, senzačné, 18. septembra idem tam a poďte so mnou. Takže za teraz toľko a teším sa na vašu spoluprácu budúcu. Ahoj.